Boháč a chudák. Kedysi dávno ďaleko preďaleko žili, boli dvaja bratia. Okrem podoby toho, veľa spoločného nemali. Jeden bol závratne bohatý a ten druhý chudobný, ako kostolná myš. Bohatý brat sa volal Václav. Jedného dňa požiadal svojho chudobného brata Jaromíra, aby mu postrážil snopy na poli. Jaromír si teda zašiel po veci a šiel strážiť bratovo pole. Zrazu zbadal bielo odetú, takmer priesvitnú ženskú postavu, ako zbiera zabudnuté klasy po poli a pridáva ich do snopov. Ktože si ty? Pristúpil k nej s naliehavou otázkou Jaromír. Ja som Václavovo šťastie. Pomáham mu, aby sa mu vo všetkom darilo, povedala postava a usilovne ďalej zbierala zostávajúce klasy, aby mal bohatý brat ešte viac pšenice. Šťastie? No to bratovi prajem, ale nie je náhodou niekde vo svete aj moje šťastie? Opýtal sa s úsmevom Jaromír. Postava ešte rýchlo pozbierala posledné klasy a potom Jaromírovi povedala: Vydaj sa týmto smerom, tam, kde vychádza slnko. Tam nájdeš svoje šťastie. Len čo to dopovedala, hneď zmizla. Jaromír nad tým všetkým po zvyšok dňa premýšľal. Druhého dňa ráno sa rozhodol, že sa vydá na východ a po svojom šťastí sa tam skúsi poobzerať. Už takmer vychádzal zo svojej chalúbky, keď tu mu na chrbát spoza pece skočila šedá postava v roztrhaných handrách a kričala: Nemôžeš ísť nikam bezo mňa, ja s tebou zostanem navždy. A ty si kto? Nechápal už vôbec nič Jaromír. Ja som tvoja bieda. Spokojne si s tebou žijem už toľko rokov a nikdy ťa neopustím, vysvetlila mu šedivá mátoha. No veru, pomyslel si Jaromír, keď sa mu na chrbát prichytila šedá babica. Potom sa ani nečudujem, že nech sa snažím akokoľvek. Sotva mám na kúsok jedla a na obyčajnú strechu nad hlavou. Keď sa náš hrdina aj napriek prekážke vydal na cestu, každý krok bol zrazu ťažší. Ako by mu na pleciach sedelo veľké, mokré vrece. Skúsil sa biedy striasť. No kdeže? Tá sa držala ako prilepená, škľabila sa a potichu mu fúnela pri uchu. Jaromír vykročil z pola smerom na cestičku k lesu. Nechcel už biedu nosiť ani o chvíľku dlhšie. V hlave sa mu začal rodiť šikovný plán. V tieni stromov sa Jaromírovi kráčalo o čosi lepšie. Vtedy si odhodlane povedal: Tak a dosť. Biedu neponesiem ani o krok ďalej, len ju najprv múdro prelstím. Šedá babica ho prstami štuchla do ramien, ako by mu chcela pripomenúť: Ja sa len tak nepustím. V tom sa medzi kmeňmi myhlo mäkké svetielko. Na konci chodníčka zrazu stála biela postava, tichá a pokojná, ako by čakala práve na ňo. Jaromír sa k nej rýchlo otočil. Oči mu prosili o pomoc, srdce mu bilo ako zvon a na chrbte mu stále visela tá dotieravá bieda. Tá postava v lese nebola nik iný ako Jaromírovo šťastie. Pristúpilo bližšie, nepovedalo ani slovko, len sa na biedu pozrelo tak, že aj lístie na stromoch prestalo na chvíľu šušťať. Jaromír sa pozrel na bielu postavu a hneď mu bolo ľahšie pri srdci. Ako by mu niekto potichu povedal: Neboj sa, to zvládneme. Šťastie urobilo krok bližšie a jeho svetlo sa jemne rozlialo medzi stromami. Šedá bieda sa na Jaromírovom chrbte mykla a zasyčala, lebo svetlo vždy zaženie tieň. Jaromír využil príležitosť, schmatol fľašu a spolu so šťastím začali biede pekne vravieť. No pozriže, milá bieda, aký pekný domček na zvyšok cesty tu pre teba mám. Len sa schovaj dnu, nech mi ťa neodfúkne a nech sa ti ide ľahšie. Bieda sa potešila, lebo si myslela, že vyhrala. Zašklabila sa, natiahla ruky k hrdlu fľaše a v tej chvíli sa jej šedé handry začali krútiť a zužovať, ako by ich niekto navíjal na tenkú nitku. O chvíľu z nej zostal už len sivý, dymový chumáčik so svietiacimi očkami. A ten šup vletel do fľaše. Keď bola bieda konečne zavretá vo fľaši a špunt pevne držal, šťastie potichu ukázalo Jaromírovi miesto hlboko v lese, pri koreni starého stromu, kam ľudia nechodievajú.
Jaromír tam fľašu zakopal, aby ju nik nenašiel a aby už jeho bieda nikomu neškodila. Potom si Jaromír oprášil ruky, hodil si kapsu na plece a ešte raz sa obzrel na starý strom, ako by sa chcel uistiť, že je všetko na svojom mieste. Lesom sa zľahka prehnal teplý vánok a Jaromír sa vydal ďalej na východ. Les sa počase rozostúpil a pred ním sa v diaľke ukázali strechy mesta. Prišlo mu na že kým bude hľadať svoje veľké šťastie, môže si najprv poctivo privyrobiť. Počase dorazil do mesta a rozhodol sa, že si skúsi nájsť nejakú prácu, aby si niečo privyrobil. Jeden z bohatých mestských pánov mu zveril vykopanie pivnice. Sice nemal dostať žiadny plat, ale mohol si nechať všetko, čo vykope. Jaromír kopal a išlo mu to od ruky. Na ťažkú drinu bol zvyknutý. Po pár hodinách narazil na niečo tvrdé. Lopata sa zrazu ozvala inak. Narazila v zemi na niečo, čo ticho cinklo a v hline sa myhol zlatý lesk. Jaromír si kľakol, odhrnul prach a opatrne odkryl starú truhlicu, čo tam bola ukrytá dávno pred ním. Keď ju pootvoril, nestačil sa čudovať. Truhlica bola plná zlatých dukátov a zablisli sa v nej aj drahokamy. Jaromír ich nabral do dlaní a chvíľu na ne len pozeral. Potom sa nadýchol a povedal si: nie naraz, po troške. A tak truhlicu zase prikryl, položil späť dosku a prisypal zem tak, aby nik nepoznal, čo sa pod ňou skrýva. Vzal si len malý mešec s pár mincami, akurát toľko, aby mal na jedlo a na cestu. Keď vyšiel na ulicu, šiel pomedzi ľudí potichu a nenápadne mešec držal pri sebe. A keď sa konečne vrátil k svojej chalúbke, v oknách už svietilo teplé svetlo. Jaromír si sadol za stôl, otvoril mešec a nechal mince zacinkať do dlane. Usmial sa tichučko, aby to šťastie nevyplašil. A v duchu poďakoval, že má aspoň toľko, koľko práve potrebuje. Rozhodol sa, že na ďalší deň si poklad donesie domov, aby zbytočne neriskoval a šťastie nepokúšal. Druhého dňa pokračoval Jaromír v kopaní, prácu dokončil a spokojne sa pobral domov aj s celým pokladom. Tentoraz si už však vykračoval ako bohatý pán a nie žobrák s biedou na pleciach. Čoskoro prechádzal mestom kvôli nejakým obchodom Jaromírov brat Václav. Keď narazil na Jaromíra, nemohol uveriť svojim očiam. Jeho chudobný brat bol oblečený ako pán. Jaromír bol veľmi rád, že vidí Václava a pozval ho do svojho nového, prepichového domu na večeru. Povedal mu, ako sa jeho život v dobrom obrátil na ruby, keď objavil svoje šťastie a biedy sa zbavil. Václav sa nechal pohostiť, ale zakrátko sa ponáhľal domov. Vyhovoril sa na neodkladné povinnosti. Avšak odišiel preto, že ho zožierala závisť a nutne potreboval pokaziť Jaromírovo šťastie. Túžba uškodiť bratovi ho poháňala do lesa, na miesto, ktorému Jaromír opísal ako úkryt fľaštičky so zavretou biedou. A už bol Václav tam. Rýchlo kopal, kým nenarazil na fľašu. Okamžite ju otvoril a nechal biedu vyskočiť. Chcel ju hneď poslať za Jaromírom, lenže to sa prerátal. Vyslobodená bieda mu ďakovala a sľubovala: ďakujem, že si ma z tej fľaše dostal. Už som mala polámaný chrbát. Za odmenu teba ani tvoju rodinu nikdy neopustím. Nikdy. Márne sa z toho Václav snažil vykrútiť. Bieda sa od neho už nikdy nevzdialila ani opäť. Žiadny obchod už nedokázal doviesť do zdárneho konca, naopak bol po ceste ešte prepadnutý a okradnutý. Dom mu vyhorel a bieda mu bola v petách, kam sa pohol. Nakoniec skončil ako úplný žobrák. V rozprávkach aj v živote sa často rozpráva o zlých boháčoch a cnostných chudákoch. Avšak Václav sa užieral závisťou, či bol bohatý alebo chudobný. Naopak, Jaromír bol pracovitý a dobrý človek, bez peňazí a aj s nimi. Zbohatnúť sa dá jak úsilím, tak šťastím. Ale toho šťastia si je potom potrebné vážiť a nespišnieť. Presne ako sa zachoval kedysi chudobný Jaromír, keď šťastne k bohatstvu prišiel.
pretože šťastie je vec vrtkavá a peniažky sa ľahko rozkotúľajú. A to je všetko, milé deti. Nedaleko na kopčeku koza stála, na chvostíku zvonec mala a keď zazvonil zvonec rozprávke, bol koniec. Dobrú nôcku, detičky.